Týmto videom chcel by som osloviť potenciálnych investorov, čo sa týka stavebníctva na Slovensku. Robíme nadštandardné rekonštrukcie bytov. Mám svoj tím. Vodári, elektrikári, dizajneri, stolári a tak ďalej a tak ďalej. Tuto môžete vidieť niečo z našich prác. $20 až 30% je zisk pre investora. Ročný zisk pre investora je od 1 milióna až 1,5 milióna. Bližšie informácie získate pri osobnom stretnutí. Telefónne číslo máte dole, kľudne píšte, volajte. Ja som si istý, že my sa dohodneme. Takže pokým aj vy sa rozhodnete urobiť rekonštrukciu vo svojej domácnosti, rodinný dom, byt, bazén, kúpeľka a tak ďalej, kľudne píšte, volajte. A pre všetkých ostatných, ktorí chcú sledovať rekonštrukcie nadštandardných bytov, pridávajte sa na môj kanál, na YouTube, na Facebooku alebo na Instagrame, ktorý rovnako sa volá Obklad a finalizácia. $20 až 30% je zisk pre investora. Nie, 20 až 30%. A nie, dobre, zisk pre investora ročný, nie.